Najšťastnejší som, keď môžem ráno slúžiť svätú omšu, keď viem, že ľudia čakajú na Boha, že majú smet po Kristovi. Je pravda, že v kostole stretávam stále tých istých ľudí, ale je pre mňa povzbudením vidieť, ako sú tí ľudia vo svojej viere verní. Každé ráno chcú ísť na svätú omšu a sú radi, že majú kňaza. Preto vstávam každé ráno o 5:30 s radosťou a pripravujem sa na svätú omšu. Spása nie je otázkou budúcnosti. Spásu môžeme dosiahnuť už tu a teraz a musíme sa o ňu usilovať. Preto je dôležité, aby kňaz vychádzal za ľuďmi, aby bol s nimi v kontakte, žil s nimi. Nedá sa zostať sedieť v kancelárii. Treba ísť ľuďom v ústrety. Keď budeme ako kňazi žiť to, čo žijú ľudia, lepšie pochopíme ich situáciu a ich trápenia. A potom aj oni nás lepšie pochopia, skôr uveria tomu, čo im chceme povedať. V mojom rodnom kraji žije kňaz, ktorý spravuje jedno duchovné centrum. Nad vstupom do budovy sa nachádza veľký nápis v našom dialekte. Je tam napísané: uvoľnite sa a nebojte sa, Boh existuje. To je aj môj cieľ. Pomôcť ľuďom uveriť, že Boh existuje a že sa mu môžu úplne oddať. Som šťastný, keď môžem ľuďom navracať ich dôveru v Boha, keď im môžem pomôcť uveriť, že Boh naozaj existuje a kráča životom spolu s nami. Nech sa deje čokoľvek, nikdy nás neopustí.